Začína sa sobota, deň, kedy je nabitý a plný rôznymi časami programu, ktoré tak nám chcú viac vysvetliť tú tému. V rámci prednášky sa k nám prihovorí vzácny hosť. Chcem medzi nami privítať otca Mareka Iskru, ktorý je riaditeľom Centra pre rodinu v Banskej Bystrici. Jeho meno sa mi vždy spája s krásou lásky. Je človek, ktorý sa vyzná v teológii tela od Jana Pavla II. Osobne ho tak vnímam aj ako človeka, ktorý sa veľmi angažuje za život a za veci spojené s rodinou a s manželstvom. O to zvlášť som veľmi rád, že si medzi nami, Marek. A tak ťa prosím, aby si nám viac osvetlil tú tému, že či sú v láske potrebné konflikty, alebo nie. Tak vítaj medzi nami a odovzdám ti slovo. Ďakujem pekne za uvedenie otca Ľuboša. Rovnako sa teším z vašej prítomnosti vás všetkých. Priznávam, že vždy mám takú bázeň, keď sa idem do Vysokej, lebo ja niekedy mám také možno aj slovník alebo aj vyjadrenia, ktoré nie sú zrovna pochopiteľné pre vás, ale vždy sa veľmi teším, že môžem prísť ku vám a vysvetľovať vám témy možno niečo jednoduchšie, ako som zvyknutý, keď hovorím manželom, po prípade, keď hovorím na stretnutiach už so snúbencami. A možno, že vy naučíte viac mňa ako ja vás, tak potom možno v rámci dialogov a možno aj v rámci skupiniek sa budem tešiť aj, ak budete aj vy mať nejaké podnety voči mne a niečo si žiadať dovysvetľovať, čo som nesprávne urobil. Skôr ako začnem, tak vás poprosím ešte o krátku modlitbu. Pane Ježišu, ďakujeme ti, že ty si nás stvoril na svoj obraz ako muža a ženu. Ďakujem ti, že toto dielo, ktoré si urobil, bolo veľmi dobré. Ďakujem ti za ten hlboký úžas, z ktorej Adam vykríkol: hľa, toto je telo z mojho tela, kosť z mojich kostí. A že mal radosť z toho, že si mu dal Evu. Pane, ty vidíš, že hriech spôsobil mnoho bolestí, aj konfliktov medzi nami. A ty si prišiel, aby si tieto konflikty urovnal. Zoslal si svojho ducha, aby si nám pomohol vytvoriť jednotu. Jednotu mysle, duše, tela. Prosím ťa, zošli aj nám teraz svojho ducha do našich myslí, do našich srdc. Pomôž nám túžiť správne, vytvárať jednotu s tebou. A v tebe aj potom všetky naše priateľstvá, očakávania, sny, daj nech sú o teba opreté. Dovol nám, Pane, rásť v láske, naučiť sa od teba milovať, kráčať v jednom. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Ešte sa to tak zapína. Už ma zapli. Počuli ste ma už niekto pred asi 4 alebo 6 rokmi som bol na púti radosti tu v Pavlovciach, ešte v auguste. A hovoril som tam o Maríne. Počuli ste ma niekto? Dobre. Potom pred 2 rokmi som tu bol na tiež púti radosti, asi na jeseň. A mal som takú veľmi ťažkú prednášku. Ale zo všetkého, čo si otec Pavol zapamätal, tak si zapamätal, že minerálna voda je lepšia ako destilovaná. Pamätáte si niekto? Nie? Hovorili sme o čistote, ale ja som vravel, že tá čistota, ktorá je ako teda čistá, priezračná voda, tá destilovaná voda, že musí prejsť aj tou zemou, tým našim telom a potom sa stane ako keby taká mineralizovaná, že tá minerálka je niekedy lepšia ako
ako voda, ktorá by bola destilovaná. Na druhej strane nesmie sa teda zašpiniť, lebo špinavá voda sa už nedá piť, ale obohatená o všetky minerály, teda o ten náš konkrétny život je možno lepšia. Takže toto bolo to, čo si zapamätal otec Pavol pred 2 rokmi. Tak som zvedavý, že čo dokážeme zapamätať si teraz. Škoda, že otec Pavol tu asi není, lebo určite by si zapamätal tým, čo chcem začať dneska. Chcem začať takou vecou, čo sa dá zapamätať veľmi ľahko. Pred 2 rokmi sme mali na mojej fare, kde bývam v priechode, taký starý plot ešte medzi nami a medzi susedovcami. A dosť často sa stávalo, že ovečky alebo aj kozičky, nie ešte len z môjho suseda, ale ešte aj z toho ďalšieho dvora, preskočili cez prvý plot a urobili si dieru cez druhý plot a prišli do našej farskej záhrady. Veľmi často sa stalo, že som išiel na svätú omšu spovedať a vrátim sa zo svätej omše, pozerám, máme tam taký ružový ker na kostole, teda o kostol opretý, taký ružový ker a potom mám na okeniciach muškáty. Veľmi často sa stalo, že prídem z kostola a pozerám ružový ker bez ruží, muškáty bez kvetov a ovečky sa pasú a kozičky v mojej záhrade. Hovorím, ale vy ste tu odkiaľ? No a potom sme hľadali vždy cestu, ako ich teda vrátiť naspäť. Predstavte si, tie rúžičky aj všetky tie muškáty im veľmi chutili. Trávičky mali aj u seba dosť, a teda aj u mňa, ale to červené, to ich tak lákalo, viete, tie muškáty a tie rúže. Ja som im vravel, že to boli asi také bompary pre nich, lebo keď to zjedia, určite to bolo pre nich sladké, to bolo ako cukríky. Podľa mňa to bolo naozaj pre nich cukríky. Takže ak podám ovečke červenú ružu, čo urobí? Spápa, no, zožerie, nejak by sme mali povedať, aby sme neboli takí, možno trošku veľmi ľudskí. Zožerie, hej, aj spápa, dobre. Aj poďakuje? Asi nie, povie možno B, hej, to je jediné. Bez pochyby ju zje a nebude sa pýtať ani o jednom slove o jej význame. A prečo mi to dávaš? A to je škoda zobrať. A veď je taká pekná. A nechajme ju tak, však poteší aj okolie. Nie, ona zoberie a spapá. A bude veľmi šťastná, že mala dačo sladké v papulke. Ak podáme ružu botanikovi, tak čo urobí botanik? Botanik ružu nespapá. Botanik ju chytí a bude ju zaraďovať. Povedzme, toto je rúža, ktorá patrí do takej a takej skupiny a takých kvetov. Ja to, prepáčte, ak ste tu niekto, čo študujete tieto prírodné vedy, tak ste v tom lepší. Ale určite teda ju zaradí. Záhradník, ten ju pestuje. On presne vie, že čo s tou rúžou treba urobiť, aby pekne vykvitla, aby bola pekná, vysoká. Kvetinár, ten čo robí s rúžami? Predáva, vie presne, tak za euro kúpim, za 2 predám, musím predať do toľko a toľko dní a uskladniť 6 stupňov, aby mi vydržala mesiac a potom ešte 2 dní, keď si ju človek kúpi, aby aspoň tie 2 dní vydržala. Ale priatelia, ak chlapec kúpi ružu a daruje ružu svojej dievčine, ktorú má rád, tak tento význam je úplne iný. Úplne iný ako ten, ktorý má ovečka, ktorá rúžu spapá, iný ako ten botanik, ktorý rúžu zaradí, iný ako ten, ktorý v záhrade ju pestuje, alebo iný ako ten, ktorý rúžu vo svojom obchode predáva. Iba ten, kto je zamilovaný, chápe význam rúže. Iba ten, kto chce dať v rúže celého seba, ktorý vníma, že do tejto rúže vkladám čas svojho srdca, iba ten chápe význam rúže. Ovečka, kozička nechápe. Ona vníma, že táto rúža je tu pre mňa, že si ju treba uchmatnúť, a že bude dobrá, že bude sladká. Nepoďakuje a nevníma, že ako je to s našou láskou a s vyjadrením darovania. Koľko rôznych reakcií a koľko variácií môže inšpirovať jedna rúža. Priznávam, že vždy mi robí taký trošku problém, keď mám hovoriť na tému teológia tela, aj zvlášť takémuto publiku. A vždy hľadám nejaký taký ten súvis, paralelu
tak možno, že práve táto ovečka bude tá, ktorú si odnesiete z tej mojej prednášky dnes. Ale chcem sa oprieť aj o biblický text, aby sme si zachovali v srdci aj ten. No a veľmi mi pomohla minulá nedeľa. Boli ste v kostole, čítalo sa evanílium o čom? O Samaritánke. Trošku by som z neho opäť naznačil, lebo na ne sa chcem oprieť. O tento text. Tak Pán prišiel do samarijského mesta menom Sychár neďaleko pozemku, ktorý dal Jakub svojmu synovi Jozefovi. Bola tam Jakubova studňa. Ježiš bol unavený z cesty a sadol si k studni. Bolo okolo poludnia. Tu prišla po vodu istá Samaritánka a Ježiš jej povedal: daj sa mi napiť. Jeho učeníci odišli do mesta nakúpiť potravy. Samaritánka mu povedala: ako môžeš ty, Žid, pýtať vodu odo mňa Samaritánky? Židia sa totiž so Samaritánkmi nestýkajú. Ježiš jej odpovedal: keby si poznala Boží dar a vedela, kto je to ten, čo ti hovorí, daj sa mi napiť, ty by si ho prosila a on by ťa dal živú vodu. Žena mu povedala: Pane, ani vedro nemáš a studňa je hlboká. Odkiaľ máš teda živú vodu? Si jazda väčšia ako náš otec Jakub, ktorý nám dal túto studňu a pil z nej on sám, jeho synovia a jeho stáda? Ježiš jej odvetil: každý, kto pije túto vodu, bude znova smedný. Ale kto sa napije z vody, ktorú mu ja dám, nebude žízniť na veky. A voda, ktorú mu dám, stane sa v ňom prameňom vody, prúdiacej do večného života. Žena vravela: Pane, daj mi takej vody, aby som už nebola smedná a nemusela sem chodiť. Povedal jej: choď, zavolaj svojho muža, príď sem. Žena mu vravela: nemá muža. Ježiš jej vravel: správne si povedala, nemá muža, lebo si mala 5 mužov a ten, ktorého máš teraz, nie je tvoj muž. To si povedala pravdu. Žena vravela: Pane, vidím, že si prorok. Naši otcovia sa kláňali Bohu tu na tomto vrchu a vy hovoríte, že v Jeruzaleme je miesto, kde sa treba kláňať. A Ježiš jej vravel: ver mi, žena, že prichádza hodina, keď sa nebudete kláňať Otcovi ani na tomto vrchu, ani v Jeruzaleme, lebo vy sa kláňate tomu, čo nepoznáte, my tomu, čo poznáme, a spása je zo Židov, ale prichádza hodina, ba už je tu, keď sa praví ctitelia budú kláňať Otcovi v duchu a pravde, lebo sám Otec hľadá takých ctiteľov. Boh je duch a tí, čo sa mu kláňajú, musia sa mu kláňať v duchu a pravde. Žena mu vravela: viem, že príde Mesiáš zvaný Kristus. Až príde, on zvestuje všetko. Ježiš povedal: to som ja, čo sa rozprávam s tebou. Keby sme chceli zostať pri tomto texte a pristúpili by sme k nemu najskôr tak trošku analyticky, ako ten botanik ku ruži, skúsili ho nejako tak zaradiť, tak videli by sme tam mnoho obrazov, na ktoré sa dá chytiť a ktoré by nás mohli tak usmerniť, že do akej kategórie tento príbeh patrí. Ale asi ten najdôležitejší moment alebo obraz, okamih, ktorý by nám pomohol pri našej téme Láska, ktorá nezávidí, je obraz tej studne. Studňa je symbolom zákona, už starého zákona. Z neho príští životná múdrosť. Studne príšný život. A život je vždy možný iba tam, kde sa nachádza studňa, zvlášť v Izraeli, kde bolo vždy veľmi horúce. Okolo studne vznikali oázy, pri studni vznikali, povedal by som dneska, že motoresty, ale teda miesta, kde sa zastavovali stáda, ktoré putovali, možno takí beduíni, ktorí putovali, alebo na ťavách, tí, ktoré sa presúvali. Vznikal tam život, tam, kde bola studňa. Prechádzali, okolo studne vznikali mesta, prechádzali tade pútnici. Okrem toho sa hovorí, že Izrael pri svojom sputovaní našiel studňu, o ktorej Pán povedal Mojžišovi: zhromaždí ľud a dá mu vodu. Dá mu vodu. A v mesiášskych časoch, hovorí prorok Ezechiel, budú prúdiť stále toky vody z chrámového boku a vytekať mohutná rieka, ktorej vody ozdravia mŕtve more a obdarí zem trvalými plodmi. Studňa bola vždy miesto, ktoré bolo vnímané ako zdroj zmluvy, zdroj života. Studňa ako v starom zákone miesto stretnutia človeka s Bohom, zdroj vody,
Je zvláštne, že rovnako Izák, keď hľadá svoju ženu alebo chce zabezpečiť svoju ženu pre svojho syna Jakuba, posiela správcu svojho domu a tento správca domu si sadá ku studni a hovorí: Pane, daj, aby tá, ktorá príde a povie: napojím teba a tvoje stáda, sa stala manželkou môjho služobníka, môjho pána Izáka. Len čo to dohovoril, objavila sa Rebeka a napojila jeho a jeho ovce. Rovnako Jakub, ktorého mal Izák. Jakub ide rovnako do madianskej krajiny, hľadá svoju manželku a pri studni stretáva Ráchel. Zamiluje sa do nej hneď. Rovnako Ráchel je tá, ktorá chce napojiť svoje stáda. Nemá silu odvaliť kameň, ale Jakub je ten, ktorý jej v tom pomôže. A je ochotný kvôli láske, ktorú cítil voči Ráchel, slúžiť za ňu 7 rokov. A aj keď ho oklame jej otec, a namiesto Ráchel mu sadobnú noc dá najskôr staršiu sestru Liu, teda staršiu dcéru, Ráchelinu staršiu sestru, napriek tomu je ochotný slúžiť za Ráchel ďalších 7 rokov. 14 rokov, lebo stretol ženu pri studni, ktorú miloval. Takže studňa. Ale vidíte, nechcem zostať iba pri tomto botanickom spôsobe výkladu stretnutia Ježiša so Samaritánkou. Myslím, že tento príbeh dobre a dokonale pochopí iba ten, kto je zamilovaný. Pretože tento príbeh je svedectvom veľkej túžby nájsť prameň živej vody. Uhasiť to baženie, ktoré v našom živote každý z nás má. Baženie po láske, ktorú keď nemáme, tak sú pramene všetkých konfliktov. Prameň všetkých konfliktov, všetkých sporov a zvád je v tom, že človek nemá dostatok lásky vo svojom srdci. Že nemá tú studňu života a ten prameň živej vody, o ktorý by sa mohol trvalo oprieť, o ktorom vie, že tu je zdroj života. Ten prameň konfliktov spočíva práve v tom, keď človek chodí po púšti hore-dole a umiera od smädu, umiera od hladu, umiera z toho, že nemá sa kde napiť. Možno túžil po láske, ale nemá ju, lebo láska rastie iba tam, kde je voda života. Ježiš sadá ku studni a možno tak ako Jakub, ktorý sa zamiloval do Ráchel a nahovára si svoju budúcu nevestu, lebo sa zamiloval do nej na prvý pohľad, tak Ježiš pozerá na Samaritánku a túži po jej láske, po jej odpovedi na jeho dar, ktorým je on sám. Prosí o jej službu. Žena, daj sa mi napiť. Má smäd potom, aby bol prijatý. Žena môže uspokojiť túto jeho prosbu. Môže nabrať a dať. Hoci nie je prameň živej vody v zmysle stálej, neustálej, ona môže dať iba ten jeden čbán, iba to jedno vedro, ktoré vytiahne z tej studne. Ale Ježiš prosí o túto službu. A iba vtedy, keď bude tento dar daný a on ho príjme, iba vtedy Pán ponúkne novú, živú vodu. Veru, hovorím ti, ja ti dám vodu, ktorá nikdy neskončí svoju platnosť, ktorá bude vždy prištiť, ale nie už z tej studne zo zeme, ale z môjho prebodnutého voku. A my vieme, že studňa už viac nie je zdrojom a obrazom zmluvy medzi Božím ľudom a Bohom. Ale čo je? Symbolom novej zmluvy medzi novým Božím ľudom a Bohom. Kristov prebodnutý Boh. Ním je prameň živej vody. Nie je studňa, ktorá by bola kde hlboko 50 metrov pod zemou a my si musíme za každým načírať a brať, ale prameň. Prameň, ktorý je vyššie ešte dokonca ako zem sama, ktorý vytríska z Kristovho prebodnutého boku. Aká dôležitá je služba Pánovi. My mu podáme čbán vody a on nám dá prameň živej vody. Oplatí sa mu ponúknuť to málo, čo my môžeme dať. Oplatí sa mu poslúžiť a ponúknuť mu možno aj ten drobný čbán vody, pretože on nám môže dať oveľa viac. Moja otázka teda,
Prečo vznikajú medzi nami tie nepokoje? Prečo sa súrodenci hádajú? Prečo sa hádajú manželia? Prečo sa hádajú susedia? Prečo vznikajú medzi nami konflikty? Prečo sme niekedy na seba takí krutí? Prečo sa v ľudskom srdci rodí nenávisť, možno žiarlivosť, neznášanlivosť voči druhému? Nie snáď preto, lebo každý z nás máme v sebe túžbu uspokojiť smet, ktorý nemôže uspokojiť nikto. Ktorý my cítime, že možno ten druhý má viac tej vody ako ja. A ja ho nemám. A ja chcem. Myslíme si, že ten druhý má viac. Možno, že priamo môj otec, moja mama má viac rád môjho súrodenca ako mňa. Moju sestru, môjho brata. A ja nemám dosť. Závidím, trápim sa. Možno až nenávidím niekedy toho svojho brata, sestru, možno suseda, možno manžela. Lebo on je taký vyrovnaný, ona je taká šťastná a ja mu toľko dávam a on nič, on si to nevšíma. Niekedy sa nám zdá, že v tejto závisti a urobíme aj nejaké kroky, ktoré nás potom mrzia, sa nám zdá, že radšej nechceme nikoho vidieť, nikoho stretnúť. Konflikty, ktoré máme medzi sebou v dôsledku nedostatku lásky, nás potom izolujú, trhajú jeden od druhého. A my by sme najradšej chodili kanálmi. Už nechceme nikoho vidieť. Túžime potom, aby nás nikto nestretol. Radšej nechcem vidieť, že niekto má viac lásky ako ja. Že má viac vody ako ja. Že je pri tom pramení bližšie ako ja. Lebo ja hyniem od smedu a od hladu. A on má. Nechcem už viac. A preto radšej sa neukážem ani susedom na očiach. Ani kolegom sa radšej nebudem rozprávať. S bratmi a sestrami len tak uchytkom. Budem tu len ako keby taký duch. Toto bola situácia aj Samaritánky. Všimajte si, kedy ide ku studni po vodu. Na poludnie. K studni po vodu sa chodí ráno. Ráno, keď je ešte rosa, keď je ešte chladno. Voda je ťažká, pravda. A nosiť ju je namáhavá vec. Ona ide na poludnie, keď má istotu, že tam nikoho nestretne. Myslím si, že najradšej by išla kanálmi, lebo už má veľa konfliktov za sebou. Má veľa skúseností, kedy ju ľudia odpísali. Možno ona mala nesprávne očakávania, ale možno, že sa sklamala. Možno upadla do závisti, možno nenávisti. Ale každopádne viem, že sa nechcela s ľuďmi stretnúť. Hanbí sa za svoj stav. Žije možno upovrhnutie od ľudí v konfliktoch, v sporoch. A Ježiš jej to kladie pred oči. On hovorí, choď, zavolaj svojho muža. A ona zahambane hovorí, Pane, nemám muža. Správne si povedala, lebo si ich mala 5 a ten, čo teraz máš, nie je tvoj muž. Bolo niekoľko rôznych manželov, ktorí ju zviedli a ktorí potom prepustili. Táto žena v Samárii nebola ľahká žena. To nebola prostitútka, ktorá by sa predávala. Bola to žena, ktorú si zobrali muži a potom jej dali prípustný list, tak ako to Mojžišov zákon dovoľoval. Rozviesť sa však v starom zákone mohol iba muž, nikdy nie žena. Žena nemohla povedať, opúšťam ťa. Muž mohol povedať, tu máš prípustný list a odiď odo mňa. Farizei sa pýtali potom Ježiša, že čo majú robiť, lebo Mojžiš im to dovolil. Ježiš túto prax neschvaľoval. On povedal, pre tvrdosť vašich srdc vám to Mojžiš dovolil, ale na počiatku tak nebolo. Ja prichádzam otvoriť nový prameň lásky, ktorý Mojžiš nemohol dať. On dal iba studňu života, ku ktorému sa dá prísť a nabrať si iba za jeden džbán. Iba na ten deň, ktorý máte. Ja vám chcem dať prameň,
ku ktorému môžete prichádzať ktorýkoľvek deň života. Neschvaľuje prax rozchodu. Táto žena však mala 6 chlapov. 5 už predtým, 6. teraz. Nechcela sa stretnúť už s nikým. Nevieme presné dôvody, pre ktorú tých 5 predtým nechali. Niektorí vravia, že to musela byť vážna príčina, ak muž mohol dať prípustný list. Iní vravia, stačilo, ak nedobre uvarila večeru, ak sa jej pripiekla. Každopádne pravdepodobne teda mala nejaký problém ona sama, ktorý bol príčinou jej poníženia, jej úpadku, jej dôvodu, že nechcela stretnúť nikoho. Dôvodu, pre ktorý ona prichádzala k tej studni, kde bola voda života, na obed, kedy tam nemusela stretnúť nikoho. Prichádza na poludnie, nechce byť nikým videná, ku studni, ktorá dá vodu iba na pár minút, na pár hodín života. Dá sa povedať, že aj jej život už prichádzal takým poludním, takouto žiaravou života. Manželstvo a trvalé vzťahy sa uzatvárajú na úsvite života. Dá sa povedať v mladom veku. Ona tento úsvit už má dávno za sebou. Už je žiara poludnia. Prichádza radšej kanálmi. Radšej dá sa povedať, nechce byť videná nikým. Len aby dostala aspoň na ten jeden deň to málo, čo môže dať voda život, tá voda zo studne. Žiadne vzťahy, ktoré doteraz mala, ju neuspokojili. Nenašla to, čo hľadala. Prejdem teraz opäť ku nám. Čo sú tie rôzne prámene našej neživej vody, ku ktorým sa obraciame, aby sme utišili svoj smäd po šťastí? Nikto z nás nedokážeme žiť bez toho, aby sme neboli napojení na zdroj lásky. Lebo človek žije z lásky. Jan Pavol II v prvej svojej encyklike Redemptor Hominis hovorí, človek nedokáže žiť, pokiaľ si neosvojí lásku, pokiaľ ju nezakúsi, nemá na nej účasť. Pokiaľ si ju neosvojí a nedokáže ju aj zdieľať a darovať. Nevieme, prečo sme sa narodili. Ale spýtam sa ťa, čo upokojuje tvoj smäd po láske? Veľakrát ti hovorí televízia, internet, priatelia, časopisy. Chodím učiť aj do základnej školy v Priechode, kde som farárom. 1, 2, 3, 4 malé detičky učím. Chodia tam časopisy, tak som si prelistoval. Ani neviem, Ohník, alebo ako tak. Je taký. To mi povedali, že to je ešte dobrý časopis. Ale už tam sú hviezdy pre chlapcov, modelky, pre 7-8 ročných chlapcov, pre dievčatá rovnako dáky playboy. Už tam dávajú do tvojich a do našich hlav inšpirácie, že toto je ten spôsob, ktorý uspokojí tvoj smäd. Nemáš doma dosť lásky od svojho otca a mamy? Nájdi si takého chlapca, ty ako dievča. Nájdi si ženu, ty ako muž. Možno nie hneď prvú bude tvoja manželka, ale to nevadí. Možno budeš mať 1, 2, 3, 4, 5. To je jedno. Uspokoj svoj smäd. Sex, jedlo. To je ten zdroj a prameň života, ktorý ti dá pocit milovanosti, že si milovaný. Hovorí svet. Nie ja. Budeš chodiť potom na poludnie svojho života kanálmi, aby si nabral aspoň trošku za pohár vody na každý deň. To není ten prameň života, ktorý ti dá plné šťastie na celý život. Možno, že o chvíľu ti povedia, tým prameňom tvojho života je zábava alebo poznanie. Poznanie možno takých náuk alebo filozofie alebo ezoteriky alebo iných náboženstiev. Alebo poznanie zamerané na ovládanie druhých ľudí, na moc, ktorej aj ty dokážeš zvíťaziť nad svojimi nepriateľmi. V
Vtedy budeš uznaný, keď ty dokážeš mať moc a kontrolu nad tými druhými. Iní ti vravia, to, čo uspokojí tvoje potreby, budú peniaze, majetok. Bude to to, čo budeš mať vo svojich rukách a na svojom konte. A ja sa pýtam, dokážu nás tieto hodnoty naozaj nasýtiť? Kde mám ja svoju studňu života, na ktorej sa zvyknem napiť? Písmo hovorí, naši predkovia uctievali Boha na tejto hore. Vy hovoríte, že v Jeruzaléme sa treba klaňať. A Ježiš vraví, veru, veru, hovorím ti, prichádza hodina, kedy sa praví ctitelia budú kláňať duchu a pravde. To slovo kláňať je v hebrejskom, ale aj v latinskom, talianskom preklade uvedené ako slovo adorovať. A adorovať znamená privádzať k ústam. Privádzať k ústam. Inými slovami boskávať. Zvláštny význam však. Adorovať znamená vytvárať spoločenstvo lásky. Spoločenstvo, aké má medzi mužom a ženou iba ten, kto zakúsi chuť pravej lásky. To najintimnejšie spoločenstvo, spojenia, to je adorovať. A Ježiš hovorí, veru, veru, hovorím ti, nie na tejto hore, ani v Jeruzaléme, ale praví ctitelia budú ma adorovať v duchu a v pravde. Budú ma buskávať vo vnútri. Budú ma intimne objímať. A budú čerpať z toho prameňa života, ktorý nikdy nevyčerpá. Už nechcem viac studne. Už nechcem viac vodu, ktorú treba ťahať z hlbín, vo vedrách alebo v čbánoch. Ja ti chcem dať vodu, ktorá priští z môjho boku. A vodu, ktorá z prameňa, ktorý nikdy neskončí, trísky novú vodu, nové milosrdenstvo. A o jedno, čo prosím, je, aby si si ma pripútal k svojim ústam. Aby si ma boskal, aby si ma prijal, aby si bol môjim milovaným, mojou milovanou. Človek žije vtedy, keď adoruje. Človek žije z adorácie. Nikdy nedokáže náš smet po láske nasytiť druhá osoba. Ak druhá osoba, iba v jedinej jednej výnimke, keď tá druhá osoba sa stane pre mňa sviatosťou. Kedy sa stane sviatosťou? Vo sviatosti manželstva. Pokiaľ nie som vo sviatosti manželstva, správam sa voči druhej osobe tak, ako k budúcemu ženíchovi a k budúcej neveste. Ak túžim po láske, keď ešte nie som ženatý, vydatá, tak v tom prípade rozvíjam, keď nie som ženatý, vydatá, pristupujem k nemu tak, ako k budúcemu ženíchovi, budúcej neveste. Ale viem jedno, že prameňom živej vody je Kristus sám. O čom vás chcem prosiť? Láska nie je na konzumáciu. Ovečka môže ružu zožrať. A nepýta sa, aký je jej význam. Ani nebude ďakovať, ako pekne si ju vypestoval, ako si sa o ňu starala, ako s láskou mi ju dávaš. Ale človek nemôže ružu konzumovať. Človek nemôže lásku konzumovať. Ja keď vidím krásnu ženu, ja ju nemôžem konzumovať. Je pravda, že ak ju zjem, tak bude sladká. Ale čo zostane potom? Potom bude bolesť. Rovnaká bolesť, ako v prípade Samaritánky. Mala 5 mužov. A 6., ktorý má, nie je jej muž. Láska nie je na konzumáciu. Láska sa nedá ani kúpiť. Môžete prísť do obchodu a u kvetinára si kúpiť ružu za 2 eurá. Možno za 3, možno za 5. Podľa toho akú. Ale lásku nekúpiš. Láska sa nedá prísť a povedať, dám ti toto a toto a
a staň sa moja žena. Alebo staň sa mojím mužom. Mám také konkrétne aj pred očami partnerstva, manželstva, kedy žena povedala chlapovi, pri mne ti bude dobré. Ja zabezpečím, že ty nebudeš musieť nič robiť. Ten chlapec odišiel z formácie, chcel sa stať reholníkom. Na tieto slova. Nebol pevný ani on, samozrejme, ale týmito slovami ho zostala ona. Kúpila si ho. Riešim v rámci poradenie aj tento veľmi tragický príbeh a vnímam, ako hlboko zakorenené je aj v ňom, aj v nej práve také nesprávne očakávanie od lásky. Ja v tom nedostatku lásky, ktorý mám, som ochotný urobiť všetko, aj si ju kúpiť, len aby som bol upokojený. Ale kúpiť sa láska nedá. Samozrejme, láska sa nedá ani len kategorizovať, zaradiť, študovať. Ja sa priznám, že tiež som študoval v Ríme. Študoval som a nachádzal som tú lásku, ktorú popisoval aj Ján Pavol II. A preto, keď som prichádzal asi pred 6 rokmi sem prvýkrát, mal som veľkú obavu, či vám dokážem povedať to, čo som si naštudoval. Pretože viem, že láska sa nedá vysvetliť. Musíte ju zakúsiť a musí niečo Duch Svätý zjaviť vo vás. Ján Pavol II, ktorý nás obdaril asi 150 katechézami o ľudskej láske, mal niečo vo svojom srdci. A chcel nás obohatiť nielen poznaním, vedomostným filozofovaním, ale bytostnou skúsenosťou. Som rád, že postupne prichádza na náš trh aj stále viac kníh, ktoré o tejto jeho skúsenosti vravia. Už asi bolo tu niekedy spomenuté kniha Povolaný milovať. Je to také vysvetlenie, uvedenie do skúsenosti lásky, ktorú mal Ján Pavol II. Preto ju tak propagujem odvážne, pretože to sú moji školitelia, moji vyučujúci, ktorí ju napísali. A je naozaj veľmi dobrá. Rovnako Kultúra rodiny, reč lásky, Týždeň na trhu. A je to niečo, čo môže upokojiť aj vaše rozbúrené vedomie a svedomie. Láska sa teda nedá konzumovať, nedá sa kúpiť, nedá sa len študovať. Hoci sa treba učiť milovať, predsa je to niečo, čo sa nedá naučiť. Láska sa musí darovať. Láska sa musí darovať. Iba ak rúžu daruješ, iba vtedy bude mať správny význam. Môžeš ju zjesť? Môžeš rúžu zjesť? Môžeš. Ale čo potom? Môžeš ju predať? Môžeš. Ale kvetinár z toho predaja rúži nebude upokojný navždy. Iba vtedy, keď bude mať tržbu. Môžeš ju filozofovať, kategorizovať? Môžeš. Ján Pavol II to robil a je to krásna veda. Ja vás povzbudzujem, študujte. Ale zároveň vás upozorňujem, v tom filozofovaní človek nenájde to naplnenie. Musí sa učiť milovať. Nie je nič dôležitejšie, hovorí, ako učiť sa milovať, ale aj tak sa to nedá naučiť. Nedá sa naučiť milovať ľudskú lásku. Lásku treba skúsovať, o ňu sa treba modliť a preto všetkým prosiť, aby som ju dokázal darovať. Aj rúža nájde svoj význam iba vtedy, keď ju darujem druhej osobe, ktorú milujem. Ak sa však chcem stať darom, ak chcem zo svojho života urobiť trvalý, neodvolateľný dar, ktorý nasytí môj život, aby som nemal takú skúsenosť, akú mala napríklad Samaritánka, že už mala 5 mužov a ani ten 6. nebol jej skutočný dar. Ak chcem sa stať darom, ak nechcem byť iba ten, ktorý konzumuje, ak nechcem byť ten, ktorý iba možno kategorizuje, filozofuje, ak nechcem byť ten, ktorý predáva možno svoje vlastné telo,
Ak chcem lásku darovať, ako vytvoriť zo svojho života dar? Ako mať pevný základ v tom, že sa v láske nesklamem? Jedna múdra veta hovorí, život bez nádeje je veľmi smutný, ale existuje ešte čosi smutnejšie. A to je nepodložená nádej. Život bez nádeje je veľmi smutný, ale existuje ešte čosi smutnejšie a tým je nepodložená nádej. Ak mám nádej, že sa darujem v láske, ak mám nádej, že nájdem šťastie, keď budem milovať túto osobu, som ochotný urobiť čokoľvek. Takúto nádej však mala aj Samaritánka. Preto sa oženila, preto sa vydala za prvého, druhého, tretieho, piatého. Snáď tento muž urobí môj život šťastným. Snáď ten druhý, snáď ten tretí. Nakoniec ani šiesty nie. Ani ten šiestý ju neurobil šťastnou. Praví sa, ak je pravda, že život bez nádeje je veľmi smutný, existuje ešte čosi smutnejšie. Nepodložená nádej. Ako zo svojho života urobiť dar, v ktorom bude mať nádej, že druhý sa mi daruje rovnako. Ako to urobiť vo svojom živote? Lebo lásku nekúpiš. Lásku nevymeníš. Láskou jednoducho neoslovíš toho druhého, že ťa bude musieť mať navždy, lebo čo? Lebo to sľúbil, lebo to prisahal? Ako to urobiť? Kultúra, v ktorej žijeme, vám znemožňuje vytvoriť si nádej, že takýto vzťah trvalej lásky medzi mužom a ženou je možný. Berie nám z našeho rozumu schopnosť byť darom pre toho druhého. Hovorí iba o kráse, ktorá je tu a ktorú treba konzumovať. Ktorú si treba otrhnúť, vychutnať ten prítomný okamih. Možno s prvým, s druhým, s tretím, s piatým. Máš nedostatok lásky, tak tu máš, ber. Rúže, aha, všade, kde sú. Otrhni si, zjedz. Nepripravený, neschopný úspešne završiť to celé dobrodružstvo, ktoré sa ti ukazuje pred očami, v zážitku lásky a vytvoriť zo svojho života dar. Takí sú dnešní mladí ľudia. Ja vám ďakujem, že prichádzate sem, do tejto školy lásky, kde sa chcete niečo aj naučiť, niečo aj zakúsiť, niečo si aj vymodliť a vyprosiť. Kríza nádeje, o ktorej hovorím, tak veľmi dôležitej pre celoživotný vzťah lásky, súvisí totižto s krízou viery. Bez viery niet nádeje. Bez nádeje niet lásky. Lebo bez nádeje niet daru. Ak ja nemám správnu nádej, že vytvorím vo svojom živote ten celoživotný dar, tak nenájdem trvalý vzťah lásky. Možno potom budem iba tomu druhému závidieť. A ten má viac, a ja nemám. A tak budeme vznikať medzi nami konflikty. Budem sa dožadovať, budem hrabať, len aby ten druhý mal, aby som ja mal takisto ako ten druhý. Kde to pramení v našej kríze viery. Nedokážeme adorovať Krista, privádzať si ho k ústam, prosiť ho, aby on z nášho života vytvoril dar. Lebo on je ten, ktorý odpovedá na náš dar. Respektíve, my máme odpovedať na jeho. Lebo on je ten, ktorý sa daroval ako prvý na kríži. A prosí o jedno. Žij s ním. Nechcel ocot ani vodu. Chcel tvoju vodu. Chcel tvoj dar. Na jeho lásku máme odpovedať svojou láskou. A odpoveď našej lásky, ak ju nájdeme, ak máme odpovedať na jeho lásku, bude potom skutočne podložená. Vravím vám, život bez nádeje je smutný, ale existuje čosi smutnejšie, nepodložená nádej. Ak odpovedáte na Kristovú lásku aj vo svojich vzťahoch, ak viete, skade pramení zdroj života, ste schopní vo svojom živote urobiť dar,
Lebo máte nádej, že dostanete to, čo hľadáte. A to, čo dostanete, nebude od tej druhej osoby, ale skrze sviatosť manželstva bude od Krista samotného. Každá žena je pre muža darom. Každá je kvetom. A každý muž, ktorý vidí ženu, ak je zdravý, tak povie, to je kosť. To je telo z môjho tela. A napriek tomu tento muž si musí dokázať povedať, ja chcem pre ňu žiť. Ja chcem pre ňu slúžiť. Ako Jakub, 7 rokov. Nakoniec dostal Liu a ďalších 7 slúžil pre Ráchel. A zdalo sa mu to ako jeden deň, hovorí kniha Genesis. Zdalo sa mu to ako týždeň, ako chvíľa, lebo ju mal tak rád. Ak dokáže vytvoriť dar zo svojho života, príjme dar. A z Ráchel sa potom rodí Jozef a potom Benjamín, posledný, pri ktorom Ráchel aj zomiera. Ale Jozef je ten, ktorému opäť jeho bratia závidia. Tí synovia Lie, tí 10 ho predajú do Egypta. Závidia mu. Viete, čo mu závidia? Čo mu závidia? Otcovú lásku. Lebo Jakub ho mal rád. Miloval ho. Aj Benjamína, pretože mal rád Ráchel. A bratia ho chcú zabiť. Kvôli tomu vznikajú konflikty. Že cítili, že Jakuba má rád. Jakub má rád Jozefa. Nedokázali zo svojho života urobiť dar, ale závidia. Boh, ktorý miloval Jozefa, ho uchránil. On je ten, ktorý potom priviedol hlad a Jozef sa stal mocným v Egypte a zachraňuje celú Jakubovú rodinu, svojich bratov. Ale aj tak je podmienka z jeho strany, musia priviesť ešte aj najmladšieho Benjamína, ktorého otec Jozef nechce pustiť. Otec Jakub nechce pustiť, pretože to je jeho najmilší. Ak mu ešte aj Benjamína zoberú, to boli 2 bratia od Ráchel, tak nemá dôvod žiť. Ale keď príde Benjamín, Jozef sa dáva spoznať. Odpúšťa, daruje. Nielen tú pšenicu, po ktorú prišli, ale daruje celého seba. A vzniká na novo dar, ktorý je podložený, lebo je daný na Božom základe. Ja vás chcem prosiť, robte z vašich životov dar, ale dar, ktorý je podložený na správnom základe. Existuje niečo horšie a smutnejšie ako život bez nádeje. Ako mala napríklad Samaritánka. A to je vízia radosti a šťastia, ktorá nemá pevný základ. Nepodložená nádej. Naším dôvodom na radosť, na šťastie, na lásku, ktorá potom prekonáva všetky konflikty, je Kristovo prebodnuté srdce. Jeho prameň lásky, ktorú on túži potom, aby si objal, aby si búskal, aby si na jeho lásku odpovedal. Ako to budeš robiť konkrétne? No možno, že vo sviatosti kňazstva alebo vo sviatosti manželstva. Tu je podložená nádej. Ak si ty sám myslíš, že tvoje šťastie spočíva v tom, že budeš chodiť a trhať ruže a konzumovať ich, je pravda, že žena je krásna pre muža a že je sladká a že jej neha ťa na chvíľu naplní radosťou, tak ako tú ovečku, keď spapá tú ružu alebo ten muškát. Ale potom zostane bolesť po tebe. V nej aj v tebe. A budeš chodiť ako tá žena zo Samárie, kanálmi, uprostred horúčavy, po jeden čbán vody na daný deň. Nerob to. Nerob to. Pros Boha o to, aby ti on dal svoj prameň lásky. Svoj prameň živej vody. Svoj dar, ktorý prekonáva všetky konflikty. Ktorý prekonáva akékoľvek rozdielnosti. Urob so svojho života podloženú nádej, že na tvoj dar bude raz odpovedané primerane. Ja ti hovorím, nikto iný neodpovie na tvoj dar primerane. Iba ten,
ktorý sa prvý daroval, a to je Kristus. V tvojom manželstve on bude odpovedať. A ty budeš mať neustále zdroj síly odpovedať na jeho dar novou a novou nádejou. Kríza vernosti, kríza nádeje súvisí práve s tým našim romantickým ponímaním lásky. Dnes dominantne rozšírenej v kultúre, v televízii, v internete, v správodajstve, kedy láska je považovaná iba za spontánnu udalosť, mimo kontroly slobody. Ja to tak cítim. Kedy láska je vnímaná mimo etickej zodpovednosti, starostlivosti, mimo kontext tej neunávnej práce, ako len epizóda, ktorá je tu a teraz, len na konzumáciu a potom nezostane nič. Táto láska romantická sa môže prežívať iba v danom okamihu, alebo v cykle okamihov stále novou osobou. A je mimo kontext mravnosti. Vlastne ono sa to ani žiť inak nedá, iba tak, že tú osobu si pritulíš do svojho náručia a máš jednoducho ju v intimnom objatí, hovorí romantická láska, ktorá nám dnes sa dominantne dáva cez kultúru, ktorú dnes ovládajú médiá. Toto estetické zvelebovanie lásky, že láska je vtedy krásna, keď je ružová, keď je nádherná, keď je neviem aká, spôsobuje našu veľkú bolesť v našom živote, že my nemáme dosť lásky. Láska nie je takáto romantická. Láska je dráma. Dráma na to, či sa naučíš vytvárať v tvojom živote dar. Opretý o pevnú nádej. A pevná nádej musí mať svoj základ v pevnej viere. Rozumiete tomu vzťahu? Viera, nádej, láska. Nepodložená nádej, že o svojom živote dostaneš dar lásky, ktorá nepodložená ako napríklad romantická láska vedie k najväčším životným sklamaniam. Podložená nádej je podložená o Kristov dar, o prameň živej vody, o tej vody, ktorá nasytí tvoju dušu. Mimo kontext Krista nenájdeme svoje nasýtenie, svoje naplnenie. Preto kríza otcovstva, materstva, kríza lásky súvisí s krízou nádeje, s krízou viery. A my sme tu, aby sme sa učili milovať. Jednak trošku aj konceptuálne, možno tak trochu teologicky, ale rovnako svojimi modlitbami, svojimi prosbami, aby sme si vyprosovali dar lásky do svojho života. O čo vás chcem prosiť, je, aby ste neunikali z reality zápasu o lásku. Dneska je veľmi ľahké uzatvoriť sa do svojho virtuálneho sveta. Chlapci možno pred filmy. Poznám muža, ktorý má rozpis pozerania filmov až do roku 2019. Má niečo cez 20 rokov. A hovorí, že no čo, keď ma žiadna nechce. Vytvoril si svoj virtuálny svet. Pre vás, dievčatá, takýmto nepodloženou nádejou môže byť virtuálny svet sociálnych sietí. Kde sa uzatvárate a hľadáte niekoho, kto vás pochopí. Kto vám dokáže prečítať z vášho srdca. Kto vás napojí tou vodou života. A potom sa navzájom od seba vzdialujeme. Muži, ženy. Potom sa navzájom bijeme. Lebo nedokážeme sa stretnúť v Kristovom duchu. Potom nám možno niekto ešte zvonku povie, že však to krásne, čo hľadáš, nájdeš v sexuálnom splynutí. Jediné, na čo si daj pozor, je, aby si neotehotnel, ale nedostal takú pohlavnú chorobu. A tak treba, aby si zobral kondóm, antikoncepciu. Alebo potom, ak teda tej túžbe po láske si tak slabý a teda nestihol si ani tú takú ochranu zobrať, otehotneš, tak musíš mať právo na potrat. To hovorí súčasný svet.
Nepodložená nádej je prameňom stále nového a nového sklamania. V dnešnej kultúre ideme ešte ďalej. Ja od minulého roku som urobil viac ako 60 prednáškov na tému gender. A už nechcem o tom vravieť. Lebo to není to, čo chcem hovoriť. Ja chcem hovoriť toto, čo som hovoril aj vám dnes. Ale je to kultúra, ktorá je úplne smrti. Ona hovorí, keď nemáš nádej, že ťa muž naplní, lebo ty si vytvorila svoj virtuálny svet na Facebooku, na chatoch, možno chlapec pred filmami, možno aj erotickými. Ak nenájdeš tú realitu života, tú pevnú nádej, tak si zmeň pohlavie. Možno, že budeš šťastný, keď budeš očakávať lásku, možno od osoby takého istého pohlavia, alebo keď ty sám si zmeníš svoju vlastnú identitu. A aby si to mal ešte pestrejšie, tak nemusíš si zmeniť pohlavie len medzi mužským a ženským. Dáme ti 40 možností, možno 150 možností. Na Facebooku dneska, ak sa logujete, registrujete, máte tam 150 možností výberu, aké ste pohlavie. 150. Európska únia zatiaľ pozná 7. Austrália 42. Ale sú tlaky na to, aby boli tzv. Fluidné, aby nebolo stanovené počet. K tomuto môže viesť to, ak máme nepodloženú nádej, že láska naplní tvoje vzťahy. Nepodložená nádej v láske vedie k najväčším zraneniam. Vedie k tým zraneniam, ktoré sa ťažko liečia. Včera som sa vrátil z duchovných cvičení, ešte som len cestoval a už som mal 3 telefonáty súvisiace práve so zraneniami z lásky. Žena, ktorá si siaha na život, pretože mala potrat pred nedávnom a nevie ako ďalej. Zvláštne je, aj keď tieto ženy nám volajú, lebo máme taký program pomoci pre ženy po potrate, volá sa projekt Ráchelina Vinica, je, že veľakrát ani nežiadajú pomoc pre seba, lebo to, čo cítia, to utrpenie, trápenie, o ktorom im svet nevraví, že raz príde, ale ono príde, že toto trápenie ešte tak znášajú, ale veľakrát hľadajú pomoc pre svoje dieťa, ktoré potratili. Prosím vás, viete pomôcť môjmu dieťaťu? Hovorím, o čo sa jedná? No, ja som ho zabila. No, povedzte mi viac. Svet ti hovorí, že dostaneš ďalšiu šancu, keď dieťa zabiješ, keď muža opustíš, keď skonzumuješ lásku. Najväčšie tragédie sa dejú, keď nemáš podloženú nádej, že tvoj život, ktorý darúvaš zodpovedne. A zodpovedne nie antikoncepčne. Zodpovedne znamená čisto a sviatostne. Modlite sa o svoju čistotu. Modlite sa o to, aby ste raz mohli mať muža a ženu, ktorý odpovie na dar vašej osoby úplným darom. Seba samého vám. Toto sa nedá vynútiť, ani kúpiť, ani prikázať. Toto sa deje iba v kontexte úplného darovania. Najväčšia tragédia, už to opakujem stýkrát, prepáčte, je mať falošnú nádej. Kríza viery, kríza nádeje súvisí s krízou lásky. A konflikty, ktoré sa tu rodia medzi nami, sa rodia z nedostatku lásky. Ste tu, na tomto mieste, aby ste si lásku vyprosovali. Lásku, ktorú svet nepozná, ktorá sa nedá uzákoniť ani v legislatíve, ani v parlamente. A potom sú pochybnosti, či neschváliť také iné registrované partnerstvá alebo niečo podobné. Ja vám hovorím, buďte svedkami lásky. Vy ste tí, možno jediní na Slovensku, prepáčte, že vám kladie toľko zodpovedností na plecia, ale je to tak, ktorí majú zjaviť svetú lásku. Prameň je Boh. Vy ste tu pri prameni čistej lásky. Buďte darom pre svet. Modlite sa za túto lásku. Svet ju tak neskutočne potrebuje, lebo žijeme v konfliktoch.
od hlavy až po pety. Lebo nie je lásky. Láska je čnosť. Láska je Boh. Nedá sa kúpiť, nedá sa vynútiť, nedá sa prikázať. Dá sa jedine darovať. Boh sa dal ako prvý. Je úplným darom. Z jeho boku vyteká krv a voda. Prameň zmierenia, lásky a odpustenia, milosrdenstva. Odpovedajte na jeho dar svojimi perami, svojimi ústami, svojimi boskami. Teraz v tomto stave, ktoré ste tu, vo svojom srdci, v čistote, keď vám Boh pošle toho svojho ženícha, možno ho nájdete pri tej studni ako Jakub alebo Jozef, Ráchel a Rebeku, tak potom náručí so svojím partnerom. Ale ani ten partner nebude ten prameň. Ten partner bude iba prostredník tej nebeskej lásky. Budete žiť vo sviatosti manželstva. Nech vám Pán dá do vašich medziľudských vzťahov túto živú vodu, aby vás viedol to vám prajem, aby vás viedol k poznaniu lásky, ktorú svet nemá a ktorú od nás pýta, že my ju budeme zjavovať. Nech vám dá veľkú radosť aj z toho poznávania lásky. Ja by som ešte rád na záver si urobil trošku reklamu a okrem toho, že by ste občas niečo, kde tú podloženú nádej niekde študovali, vás chcem pozvať aj ku počúvaniu katechéz o ľudskej láske, lebo to bolo niečo, čo bolo v mojom srdci dávno a konečne to nabralo konkrétne prejavy. Vždy v nedeľu o 10:00 je na rádiu Lumen celý tento rok cyklus asi 50 katechéz o ľudskej láske. Od decembra minulého roku až do, myslím, že decembra tohto roku, možno ešte to potiahneme ďalej. Viem, že je to taký nevhodný čas, ale je to dostupné v archíve Rádia Lumen. Keď si dáte www.lumen.sk, na ich stránke sa nachádza vyhľadávač a tam do vyhľadávača si dáte teológia tela, tak vám vyhodí vyhľadávač vyhodí všetky katechézy, ktoré už boli od decembra nahraté a postupne ich spoznávajte. Nájdete podloženú nádej pre svoj život. Nádej, že váš život bude naplnený. Tak vám prajem veľa radosti z objavovania a potom aj veľa radosti z vlastného darovania. No a teraz veľa úsilia do vašich skupiniek. Ďakujem. Chcem poďakovať otcovi Marekovi za veľký dar, ktorý nám tu tak vyjavil a že nám ukázal, že chce hľadať tu ten prameň, v čom spočíva tá podstata. Pred nami sú skupinky. Tu otec Marek má v rukách zdieľacie listy. Prosím, príďte si ich zo skupinky, z každej skupinky jeden človek zobrať. A skupinky budú tu v škole. Potom o 11:00 sa všetci stretneme v kostole. V kostole v Pavlovciach nad Duhom, ktorý je tu cez cestu. Veľký biely kostol. Tam bude pokračovať o 11:00 dialog s hosťom. Dobre, takže do 11:00 sa prosím všetci, už každý tak po skupinkách, alebo zhromaždíme tam v kostole na ďalší program. A tak ešte, čo sa týka ďalších vecí, v kostole bude krabica. Ešte poprosím o chvíľku pozornosti. V kostole bude krabica, kde potom môžete odovzdať a vložiť svoju otázku pre hostia a takisto aj môžete nám odovzdať tie zdieľacie listy. Tak, takéto informácie ešte otec Pavol. Taká ešte technická zmena. Tým, že tie témy sú tak obsiahle, tak posúvame ten čas. Stretáme sa až o 11:45. To znamená, máte hodinku na skupinky, tak dobre ten čas využite a tie závery potom môžete vyjadriť aj v zdieľacích listoch a v otázkach. Takže o 11:45 vo Farskom kostole v Pavlovciach nad Duhom.
Prajem pekný čas v skupinkách.